Ďakujem pekne za pozvanie usporiadateľom a ďakujem vám dopredu za trpezlivosť, že vypočujete si tento príspevok, ktorý je na jednej strane úplne taký, by som povedal, jednoduchý, ale oslovil ma tým neuveriteľným zlým koncom. Robíme medicínu a tešíme sa z tých úspechov, ak sa nám podaria. A o to je to horšie, keď sa niečo nevydarí. Tak dovolte, prejdeme krátko jeden smutný príklad. 9-ročný chlapček, ktorý nebol do tých 9 rokov nejak vážne chorý, jedenkrát bol hospitalizovaný pre nejakú hnačku a sem tam mal nejakú bronchitídu, naraz ochorie. Na sklonku leta, keď oslavujeme výročie Slovenského národného povstania, dostane hnačku. Áno. To samozrejme, že vidíte, na začiatku nebolo dôvodom na nejakú veľkú paniku. Idú na lekárskú pohotovosť, dajú mu symptomatickú liečbu, ale žiaľ Bohu, ani po 3 dňoch sa tá situácia nelepší a ten lekár, ktorý ho vidí, opakovane ho posiela na hospitalizáciu do nemocnice regionálnej, kde dominuje v tom obraze klinickom predovšetkým nedostatok tekutín, čo je zase nič nie také prekvapujúce, keď máte hnačku a máte nechutenstvo, tak samozrejme. Ale predsa len sa tam rozvíja už hneď pri prijatí, teda konštatujú, že má nižšiu diurézu, čo opäť by sme vedeli ľahko vysvetliť, tak mal hnačku, je dehydratovaný, bodaj by nemal zníženú diurézu. Robia mu základné vyšetrenia a už to prvé vyšetrenie, predovšetkým to vyšetrenie ultrazvukom brúška, ukazuje, že predsa len ten nález v brúšku je vážny, pretože predovšetkým hrubé črevo je zápalové zmenené a to určite do bežnej hnačky nepatrí. Nachádzajú tam aj nejaké známky peritoneálneho dráždenia. Áno, ale má, tu nie je to uvedené, perektum, keď ho vyšetroval, ten chirurg nenašiel krv, hoci na začiatku v tej stolici tá krv tam bola. Na druhý deň v regionálnej nemocnici urobia kontrolné vyšetrenia, áno, a vidia, že tak leukocytóza s tou neutrofíliou sa tam udržuje, ale klesnú mu trombocity, stupne mu zápalový marker a začína štartovať renálna insuficiencia, čo nepatrí do bežného obrazu, predsa len po zavodení by tie obličky mali veľmi rýchlo zvládnuť túto situáciu. Áno, tak so takou pracovnou diagnózou, áno, suspektného hemolytického uremického syndrómu to dieťa prekladajú k nám s ďalšími niekoľkými nie až tak závažnými diagnózami. A u nás, keď prichádza, možno jediné, okrem toho, že bol dehydratovaný, mal niektoré vitálne funkcie, ktoré odrážali tú dehydratáciu. Áno, predsa len trošku bolo zaujímavé a nie úplne vysvetliteľné, že mal pri dobrom skóre kómy podľa Glasgowskej tej škály, mal nejaké halucinácie, rozprával akoby z cesty, ale už mal tú oligúriu, tiež sme konštatovali. Tak robíme vstupné vyšetrenia, v nich potvrdzujeme predovšetkým vzostup tých parametrov obličkových, áno, vysoký CRP a prokalcitonín, teda zrejme potvrdzujeme tú infekčnú pôvod toho celého ochorenia, áno, pretrváva tá leukocytóza a má mierne zmeny v hemokoagulácii. Snažíme sa teda dopátrať predsa len k iným diagnózam, ako že to je nejaká kolitída. Áno, teda robíme niektoré vyšetrenia, vrátane lumbalnej punkcii, áno, kontrolujeme to brúško a čo je podstatné v tejto fázi, druhý deň vylúčujeme, že ide o hemolyticko-uremický syndrom. Nemá to tie atribúty, ktoré by to malo mať, preto všetkým zmena tých tvaru erytrocitov a ani ten bilirubín tomu a tá anémia neodpovedali. Tak po tomto konštatovaní teda sa snažíme upraviť ten stav tým, že jednak uvediem tú liečbu, ktorú sme dali antibakteriálnu a
kontinuálne, neustále sa snažíme ozrejmiť, aký je ten klinický stav, pretože nemá sa dobre, má v oboj strane v tekutinu v hrudníku, áno, má výpotok v perikarde, čo už je jasný dôkaz, že toto není bežná nejaká hnačka, nie kolitída, áno, s iritáciou toho systému imunologického cez spotrebovanie tých segmentu toho komplementu. Takže toto sa všetko odráža do našej liečby, pokrývame ho trojkombináciou antibiotík, tak empiricky, aby sme sa pokúsili všetky možné patogény pokryť. Nemáme žiaden záchyt, teda to je čiste empirická liečba. Robíme samozrejme rehydratáciu, asi 2-krát podávame trombocity, keď zavádzame centrálne venózne katetry a robíme lumbálnu punkciu, ale tá urémia progreduje každý deň až do toho, než nám chudák umrie, robíme dialýzu. Áno, musíme odstráňovať tie výpodky, ktoré nám kompromitujú jednak ventiláciu a v jednu chvíľu nám robia hrozbu tamponádu srdca. No a vzhľadom na to, že sme si to poriadne nevedeli vysvetliť, prečo by tam len pri infekcii vznikala takáto serozitída, tak nakoniec dávame aj bolusy kortizonoidov s podozrením na nejaký imunopatologický proces. Nebudem podrobne rozoberať tie kultivácie. Môžeme len uzavrieť, že žiadny toxín sme nejaký klostridiový nenašli, žiadne patogénne E. coli sme nenašli. Áno, robili sme aj niektoré menej bežné tularémiu, leptospiry a podobné vyšetrenia. Všetko nám vyšlo negatívne. A teraz sa ideme blížiť k tomu koncu. Všimnite si, lebo hľadal som, že tak obviňme sa, prečo tomu tak bolo, že sme ho stratili. Všimnite si, že každý deň sme mu urobili vyšetrenie kardiovaskulárneho systému srdca, vrátane echokardiografie, kde tá situácia progredovala až v deň tesne pred úmrtím do kardiálneho zlyhania. Tak samozrejme kardiálne zlyhanie pri infekcii není nič také, že by sme si to nevedeli vysvetliť tým zápalovým procesom, ale skôr sme mysleli, že to bude možno nejaká vírusová vec. No a 5. deň, áno, sa ten stav dramaticky tou dekompenzáciou zhorší, musíme ho intubovať, dávame mu katecholamíny, kriesíme ho, obnovíme rytmus, ale 9. nad ránom nám, žiaľ Bohu, zomiera. Ukážem vám 2 snímky. Toto je deň, keď sa nám zhoršil ráno. No, nemáme to hlasovacie zariadenie teraz spustené, ale pravdepodobne by ste nikto nepovedali, že toto je dekompenzované srdce. Áno. Že na týchto snímkoch není vidieť, tuto je jeden, má obidva hrudníky drenované, tuto nevediem to nájsť, a má súčasne drenovaný aj perikard. No. A to môžeme preskočiť, to len potvrdzuje toto tu pekne vidí. Všimnite si, že vo fázi, keď nám ten chlapec, žiaľ Bohu, zomiera, sa ako keby zlepšili tie parametre zápalové. Toto je po obede ten istý deň, asi 12 hodín pred úmrtím. Opäť vidíte, možno už tu vidíme, ale pri Eden plus by mal byť symetrický. Áno, teda tu je hlavne výpotok v tom ľavom toraxe. A žiaľ Bohu, teda nad ránom nám zomiera. Museli sme ukončiť dialýzu, neindikovali sme ECMO. Po úmrtí niekoľko dní nám prichádzajú ďalšie vyšetrenia, ale nevysvetlili nám, žiaľ Bohu, ktorý ten agens bol príčinou toho zlého priebehu. Predovšetkým sepsy s multiorgánovým zlyhaním. Áno, pravdepodobne štartujúcim bola kolitída, veľmi rýchlo komplikovaná renálnou insuficienciou a prekladáme ho so suspektom myokarditidou, prečo by inak zlyhalo srdce.
môžeme toto preskočiť, tu len som chcel dokumentovať každý deň, čo sme robili, že skutočne môžem povedať, že sme sa snažili to dieťa postaviť opäť na nohy, aby bolo zdravé. No a poslali sme teda ho na patologickú anatomickú pitu, kde samozrejme ste určite zrození, tak ako ja keď som to videl, jak vyzerá to kolón s takto hrubou stenou, s takýmito obrovskými defektami, áno, ulceráciami, ktoré tam sú. Ale nie je to zahrnuté do nejakej jeho kronovej choroby alebo colitis ulceróza, to je kolitída, ktorá môže mať takéto morfologické zmeny na sliznici. Prakticky toto je lumen čreva, vidíte, že úplne je vyhladený ten klasický epitel, áno, s nekrózami a ja to neviem dobre popísať, ale pán primár Martanovič povedal, že toto je zápalová infiltrácia v tej stene. Čo bol pre mňa najprekvapujúcejší ten nález od toho patológa, je tento myokard, kde opäť musíte uveriť tej interpretácii toho patológa, že medzi tými myofibrilami je neuveriteľné množstvo buniek, ktoré on tvrdí, že sú neutrofily. A nemám mu dôvod teda neveriť, teda hnisalá myokarditída. Tak dal som si otázku, čo sme diagnózu, no mohli sme predpokladať, že sa vyvinie hnisavá myokarditída so zlyhaním, ktoré to srdce malo celkom dobré kondíciu tie prvé dni. Áno. Mohli sme tam niečo ešte pridať v tej terapii. Takže sám hľadám stále tú otázku a neviem, prečo by 9-ročný chlapec, ktorý nebol asi imunodeficient, nám za 6 dní na klinike zomrel. Je mi smutno. Ďakujem vám za pozornosť.